keď sa ráno zobudíš. Počkám na to, že si dá niekto kávičku, cigaretku a do takých 5 minút idem von. Ježiš, Adam, ne! Prečo si mi to urobila? Vieš, čo on povie? Nie! Mám to povedať! Nie! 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 Si hovno! Je to jedna z mojich verzií. Ak veríme v poslednú... Daj položať čo ďalšiu otázku. Stretávajú sa s tebou často aj lekári? Ako stalo sa mi už, že som prišiel niekam, bol sa tam chvíľku, zrazu infarkt a patológ pozerá na mňa a ja hovorím, dobrý deň. Zabudol som, čo som sa jej pýtal. Ale ty si to budeš, veď ste traja, tak si to zapamätáš. My sme si to zapamätali. A čo, prepáč, a stretávame sa s lekármi, ale stretávame sa aj s policajtmi. Škoda, že mám iba jednu otázku, lebo aká, ty máš stále, ty máš iba jednu sestru. Nie, ja mám dve sestry, my sme tri sestry. Čechov si, Čechov. My veľmi radi, samozrejme, vítame aj Čechov. Aj Poliakov, Maďarov, Slovákov. Vítate aj vy radi Čechov, Slovákov. Čechov, akože keď sme v zlave, tak hej. Ja som svetoobčan. Sú takí, čo majú nejaké vierovyznania čudné. Ty ma nemusia, ale akože je to vzájomné. Však nech si žujú trávu, ja tu budem vždy. Pre všetky. Nech si žujú trávu. Chytáš sa ozaj tohto? Dobre, čo by som ti... Keď žuješ. Keď ty žuješ. Ja keď žujem, ty ozaj? Keď... Ja nežujem. Ale keď iní žujú, tak robím toto. No tak potom si jazyk. Jazykom žuješ? Si sánka! Ty si Kolombo! Túto vec tu žuješ ty. Čiže čo by to mohlo byť tým pádom? Nejaká potravina, predpokladám. Akože s dostou Amerikou si ma spájal. Čím tak akože keď sa potrebuješ nájsť fakt, že rýchlo, takže rýchlo. Taký hamburger! Taký hamburger!